Dáme svižný krok, lebo pozrie sa dozadu. Nič, robím záznam. Urobíš záznam, ako si balím vodu a ideme. Keď nás chytí tú búrka, tak sa... Robím záznam, ako sme sa sem dostali, už sa dostaneme dole. Už to asi ani otec stíhať. Dobre, môžeme? Možno, no budem to tam. Toto ma netrápi, Veronika, vieš, čo ma trápi tamto? Vidím. Tak ďalej.